Na druhom mieste Robin Kleza, potom ide Harík, Batora, Barejník, Mozár, Canecký, Ercamplac, za ním ide so startovným číslom, nevidím na číslo, ale potom je tam jeden zelený a potom ide Mikalami, potom ide Debnár, potom tam je Hlavný a máme tu spicu so startovým číslom 2, potom ide Sekárku, ho startuje na istotu, Robert Galenda, Duka Trenčín Drek, dopredu tam sa dostať, stále na tú druhú pozíciu, Martin Harík aj napriek tomu, že je na tretej pozícii. Možno, že ten prechod horského bytý na Cyklodrosovi nezbyt na posed, ale uvidíme. Nechame sa Majstasiť, zo startovým číslom 5. Prezidíme tu na Cyklodrosovi, Zajka Tebral, Sony, je to presne 36. Máme vedúci predekárov a pozor, vo vedení Robert Galenda, Dukla Trenčín Trek. Vedúci predekár, ktorý úvodu sezóny Roberta Galendu, jazdiec Dukly Trenčín Trek a na druhej pozícii Martin Harík. Treka Banská Bystrická Merina so startovým číslom 3 a doťahuje sa na ňo biker, horský cyklista Michal Lamy. Spomínam tých horských cyklistov Michal Lamy si poriešil cyklokrosový bicykel a spravil veľmi dobre. Robert Ondrej Glajza junior so startovým číslom 19. Baba. I'll be downtown cause my heart is always there. Right in the streets, baby don't you dare kick my dreams to the curb, not fair. We were downtown, don't forget that we were there. Take me to the top, throw me to the air. I hit ground like I'm not even there. I'll be downtown cause my heart is always there. Right in the streets, baby don't you dare kick my dreams to the curb, not fair. We were downtown, don't forget that we were there. Come on, let's take it.
vedení, po ktorom